Vítam vás všetkých pri dnešnom výklade. Je to výklad, ktorý ste si sami zvolili. Prognoza na najbližších 30 dní. Tu je balíček 1, balíček číslo 2. Vyberajte karty, som namiešala, pretože tým, že je tu trošku viac kariet, tak aby ste neboli zbytočne zdržovaní miešaním mojím. Potom si ešte domiešame z 2 balíčkov. Ale teda vyberajte si. Na úvod poviem, že keď robím napríklad výklady tie shorts a tam je napísaný text, tak niekedy si ho prečítajte viackrát, lebo bolo mi napísané, že nemôžem nabádať, že zadaných, aby flirtovali. To nebolo tam tak myslené, že majú s cudzími flirtovať, ale práve s tým svojim partnerom, partnerkou, aby sa vzťah oživil. Dobre, čiže slobodný so slobodnými, alebo proste, hej, že koho stretnú, kto sa im páči, a zadaný so svojimi partnermi a partnerkami. Takže čítať s porozumením a ja by som nikdy nenabádala na niečo také nekalé. Hej, za mňa láska má byť pekná, čistá. Takže balíček 1, 2, ideme na to. Kto si vybral jedničku, tak tu zostane. Nechám vám túto lístoček a ideme sa pozrieť. Začneme s týmito väčšími kartičkami, čo tu máme. Koľko komu do ktorej kvopky vypadlo kariet, to som nehala dobre, lebo mám pocit, že niekde trošku viac, niekde možno menej, uvidíme. Dobre, a ešte tieto, tie si môžeme dať aj sem. Budeme si ešte dokladať potom. No, čo vás čaká najbližších 30 dní, moji milí? Ja vás vítam pri vašom výklade. Osobné výklady sú k dispozícii, keď máte záujem cez Messenger, cez e-mail, môžete ma kontaktovať. Aj telefonické výklady, aj ročný je k dispozícii na najbližších 12 mesiacov, takže nech sa páči. Ideme na to. Vy sa môžete pripraviť na to, že budete tu naozaj niečo riešiť, možno aj niečo z minulosti, nejaké problémy, ktoré už tam boli, tak sa môžu opakovať, respektíve môžu vám prichádzať do života, ako sa ťahať tie situácie. Hej? Že keď to nie je poriešené, tak jednoducho niečo bude treba poriešiť. Dajte si pozor najbližších 30 dní na zase konflikty, nedorozumenia, špatnú komunikáciu. My sa pozeráme všeobecne. Nejdem to smerovať len na vzťah, lebo to je prognoza na 30 dní a môžete sa nájsť v rámci vzťahov, v rámci práce, čohokoľvek. Keď ma to k niečomu bude ťahať, tak poviem, ale vidím tu problémy. Čiže pre niekoho problémy v pracovnej oblasti, pre niekoho problémy vo vzťahoch. Môže tu byť žiarlivosť, môže tu byť tretia strana, ale to iba pre niekoho. To väčšinou taký, čo viete, že ste v takých vzťahoch. A poviem vám, že nerobí to ako dobrotu, necítite sa tam dobre, alebo sa nebudete cítiť. Hej, ono niekedy sa to javí všetko fajn na začiatku, ale tak či tak tie problémy sú len otázka času. Na tých 30 dní, tú pozitívnu krásnu informáciu, čo tu vidím, si nechám úplne nakoniec, aby sme to zakončili niečím pekným. Treba si dať pozor naozaj možno aj na nejakú konkrétnu osobu, buď o nej budete vedieť, alebo celkovo si dajte pozor na najbližších 30 dní na niekoho, kto je neúprimný, kto je taký, že celkovo dajte si pozor, veľmi tu vám idú financie, materiálne veci a tak ďalej, čiže pozor na svoj ako keby osobné veci, peniaze, dobre, takže na také tie straty, alebo to, že by či už chtiac, či nechtiac niekto vás ako mohol o niečo obrať, respektíve môže tu byť aj taký nepriaznivý vývoj v niečom, čo ako len začne. Či už vzťah, alebo nejaká spolupráca, alebo čokoľvek, pretože ono sa to tu javí na nejaký posun vo vašom živote, na nový začiatok. Fakt sa to tu aj bude javiť pozitívne, lenže okolo toho nového, čo vy budete riešiť, hovorím, sme v kolektívnom výklade, čiže pre niekoho nové môže byť nová práca, pre niekoho nové bývanie, pre niekoho nový vzťah, dobre, nový kamarát, kamarátka, tak skutočne je tu nejaký problém. Buď problematická osoba, ktorá bude či už neúprimná, alebo jej nebudete môcť úplne veriť, alebo nejaké zavádzajúce informácie, alebo nejaký nedobrý vzťah. No, podľa tohto, čo tu vidím, tak áno, no, pre niekoho aj to. Môže tu byť, samozrejme, dojde k vyriešeniu rôznych vašich záležitostí, situácií.
kto si bude cestovať možno aj do zahraničia, alebo podniknete nejakú cestu, ktorá vám pomôže vyriešiť vašu situáciu. Ide mi, že najmä vyriešiť finančnú situáciu. Veľmi tu máte pozitívnu informáciu, čo sa týka peňazí. Sú tu skutočne pozitívne vyhliadky na financie. Ja tu vidím síce vaše úsilie, naozaj zameranie sa, pracovitosť, ale prinesie to peniaze. Stále nám tento mesiac idú tie peniažky do výkladov a veľmi vám to prajem, aby ste mali tie financie dostatok a možno aj viac, aby ste si mohli užívať a dopriať, čo potrebujete. Ja tu vidím fakt, že dobré zárobky, dobrý príjem. Vidím tu spoluprácu, čiže niekto, kto budete riešiť prácu, tak dlhodobá spolupráca, dlhodobá práca, ktorá prinesie fakt perfektné peniažky. Môže to byť kľudne tá práca vonku, alebo mimo vášho bydliska, že ďalej mi to ide, ale pozitívne vyhliadky a vyriešia sa situácie, tie vaše možno problémy s peniažkami a tak. A dokonca tu nastane, síce tu boli tie potiaže, budú počas mesiaca, ale vy idete do toho, že vyriešia sa problémy, aj v rodine napríklad. Dobre, takže v podstate pozitívne. Poprosím z týchto kartičiek, čo máte vedieť, balíček číslo 1. Zvládnete to. Takže do čohokoľvek sa balíček číslo 1 pustíte, to zvládnete. Ako hovorím, že tu naozaj nastane vyriešenie vašich vecí do 30 dní, alebo sa minimálne začnú hýbať a riešiť. Aj keby sa to trošku že natiahlo, tak všetko proste zvládnete, všetko bude OK. A pozrieme sa z kariet lásky, že čo máte vedieť na najbližších 30 dní. Keďže stále nás to aj do tých vecí rodinných a tak ďalej zaťahovalo. Zanechajte snah všetko riadiť, nechajte túto situáciu, aby sa prirodzene vyvíjala. Ako vravím, ono to smeruje k tomu, že síce dobre, hovorila som vám tie problémiky, ale ono očakávať, že všetko ide len super a bez problémov. Je to fajn nastaviť si tak mysel, ale vo výkladoch sa nám to ukáže a preto s tým vedieť treba aj popasovať sa. A je dobré to vedieť, lebo ako ja vravím, výklady robím preto, aby ste sa vedeli zariadiť. Dobre, moji milí. Čiže niekedy nechať veci netlačiť, hlavne v rámci tých vzťahov netlačiť na to. Ono sa to prirodzene nejak vyvinie. Samozrejme, vždy nejaké úsilie vo vzťahoch treba vynaložiť, alebo priložiť, ako sa povie, ruku k dielu, že posnažiť sa, hej, nejde to, že nebudem nič robiť úplne, alebo že sa na to vybodnem a zrazu všetko bude OK, hej. Niečo robiť, ale v zmysle netlačiť to, akože nedávať tomu až takú dôležitosť, že áno, urobiť niečo, ale potom nechať veci, nech sa trošku same nejak vyvíjajú, dobre? A v tých vzťahoch to fakt platí. Takže balíček číslo 1 na 30 dní, zhruba takéto informácie. Toto vás tu čaká, budete riešiť. Trošku môžete byť ako keby taký uzavretý a opatrný najbližších 30 dní v rôznych situáciách, ale ono aj táto vaša uzavretosť, ono to nakoniec prejde, hej? A otvoríte sa aj tým novým možnostiam, aj sa zlepšia veci. Takže ja vám ďakujem, moji milí, a počujeme sa pri iných výkladoch a ideme na balíček číslo 2. Tak ja už vítam balíček číslo 2. Pozrieme si najskôr tieto najväčšie, rozložím kartičky. Osobné výklady, ako som už hovorila, sú k dispozícii. Ročný, telefonické, proste všetko je k dispozícii, čo chcete. Alebo teda je tam viacero na výber možnosti. Vidíte to? Vidíte, dobre. A ešte tie si necháme tu a budem si ešte dokladať potom z 2 balíčkov. A ideme sa teda pozrieť na vašu prognózu na najbližších 30 dní, čo budete riešiť, čo vás čaká. No, dobre, začnem. Máme tu aj pozitívne informácie, ale ono sa hovorí, že tie pozitívnejšie sa majú povedať nakoniec a negatívnejšie skôr, tak začnem trošku takými, ako vždy vravím, vy
treba tie výklady chápať tak, že oni tu nie sú len preto, aby vy teraz, že keď počujete niečo špatné, tak ste celý taký v strachu. Prosím vás, nikdy sa nebojte. Mám takých klientov, čo sa boja. Nebojte sa. Vy to máte možno vedieť preto, že fakt si viete zariadiť potom veci. Môže vám to pomôcť. Tak toto vnímajte, dobre? Takže ideme na to. Máte tu nejakého človečika, čiže či už to bude partner, partnerka, bude sa to týkať nejakej osoby, lenže s touto osobou mi tu ide faloš, čiže buď taký vzťah, kde vy si robíte možno aj také nádeje, toto bude všeobecný výklad, ale fakt ma to najskôr ťahá trošku aj do vzťahu, ale proste, nech už sa to týka čohokoľvek, či vyslovene lásky, alebo to môže byť človek, s ktorým možno riešite biznis, alebo čokoľvek iné, hej, tak môže tu byť neúprimnosť. Tá osoba alebo vzťah s ňou nemusí byť zrovna najlepší. Do 30 dní je tu koniec niečoho, buď vzťahu, alebo ťažšieho obdobia pre niekoho. Proste fakt tu môžu prísť nečakané veci. Takto vám poviem, že do tých 30 dní skutočne kto si z vás môže ukončiť vzťah alebo bude vzťah ukončený, keď nie vami, tak druhou stranou. Predchádza tomu buď nedorozumenie alebo konflikt, vyostrenie názorov. Ale ja vám tak poviem, že teraz si niekto hovoríte, že zase negatívne, ale zase ja to vidím pozitívne. A viete prečo? To je to, čo vždy hovorím, že nie je negatívne, vždy negatívne a že netreba sa fakt bať, pretože pre vás ukončenie nejakého vzťahu bude v podstate veľkým úspechom a úspechom pre vás. Pretože tento vzťah, o ktorom ja tu hovorím, nebol dobrý a nie je dobrý. Hej, čiže to je vlastne také vykúpenie. Vy tu síce si prejdete, áno, lebo človek nie je z kameňa, prejdete si smútkom, sklamaním, možno niekoho z vás to trochu šokne, že príde to ako blesk z jasného neba, že sa niečo udeje. Ale proste ten koniec je tu zjavný. I napriek tomu, že sme vo všeobecnom výklade, čiže koniec môže byť aj koniec akýkoľvek pracovný, ale mňa to fakt naozaj ťahá v rámci vzťahov. Budete tu uzatvárať vašu nejakú životnú etapu, síce možno s ránami ako na tom, v tej citovej úrovni, na tom srdiečku, že budete sklamaní, budete možno aj plakať, možno budete potrebovať čas sa z toho nejak dostať, ale skutočne pre vás je to, až by som povedala, darom, vykúpením sa z takého vzťahu. A máme tu krásne energie, ktoré hovoria o tom vašom úspechu, že vás najbližších 30 dní čaká to, že vy proste sa nevzdávate, vy si idete za svojím, za novými možnosťami. Vy zrazu môžete byť taký flexibilnejší, môžete mať, mne tu ide až, že jednoduchší život, alebo príjemnejší, alebo také fakt, že ako keď vám padne balván zo srdca, hej, že vás niečo ťažilo dlhodobo, tak zrazu vy mi idete do takých energií, že úplne, že krása. Že proste táto etapa bude už len minulosť po tom mesiaci a vy sa úplne rozžiarite. Vy tu úplne idete do svojej sily, do svojej krásy, do svojej úplne fakt tej vnútornej aj fyzickej sily, hej, takú myslím, tá vnútorná hlavne. A vy víťazne vyjdete z tejto situácie, ktorá tu bude, ktorá možno v danom momente si poviete, že čo sa mi to deje a budete plakať možno a tak, ale vedzte, že vy vyjdete ako víťaz, že pre vás fakt mnohých to bude dobre, skutočne. Takže toto nemusí rezonovať úplne s každým, ale kto ste v ťažkých vzťahoch alebo možno aj v ťažkých pracovných vzťahoch, akýchkoľvek, tak bude to dobre. Hej, že tam proste vy nemáte byť tam, kde ste, vy sa máte posunúť ďalej k novým možnostiam, príležitostiam. Úplne s takou ľahkosťou všetko bude. Aj vy prejdete do energie ľahkosti. A vy budete spokojní nakoniec. Nemám tu viac kariet, aby náhodou dobre. Pozrieme sa ešte z týchto kartičiek, čo máte vedieť na najbližších 30 dní.
A možno niekomu to pomôže tento výklad aj v tom, že keď príde tá situácia, že zrazu sa budete cítiť veľmi smutne, veľmi zle, tak si spomeniete, že ale čaká vás fakt to dobre, lebo už teraz to viete. Čiže možno nebudete plakať nad tým rozliatým mliekom až tak dlho. A to je dobre. Hej, to je dobre. Nebudete venovať tomu toľko času, toľko slz, smútku a to je len dobre pre vás. Poprosím kartičku. No, dobre. Ledva to vyšlo, ale odvážny profesný krok, vidíte, takže bude sa to pre niekoho týkať aj profesie. Afirmácie. Afirmácie sú dôležité, ja som už o tom hovorila, že pre lepší život a pritiahnutie do života si treba afirmovať. Všetko je v poriadku a všetko bude v poriadku. Čiže profesia, možno nová, niekto fakt nemá byť tam, kde pracuje. Aha, odejdete. Tu je karta, že opustí nezdravú situáciu a radujte sa z nových možností, ktoré sa vám v dôsledku tohto otvoria. A tu sú, ja som to presne hovorila a tu to máte. Takže vy určite máte z niekaďaľ proste sa posunúť preč ďalej a buďte sami sebou. Buďte sami sebou, nenechajte sa ovplyvňovať a potlačovať vašu osobnosť. Z kariet lásky, keďže to tu išlo do vzťahov, si dáme balíček číslo 2, čo máte vedieť na najbližších 30 dní. Dobre. Milujte bez obav. Otvorte svoje srdce, aby ste mohli dávať a príjmať tú najväčšiu možnú energiu. Tu sa mi vy otvárate. V tých dobrých energiách, čo som hovorila, že skutočne sa otvoríte novým možnostiam, prejdete do energie ľahkosti a tá príťažlivosť, ktorú vy vlastne budete mať v sebe také nastavenie, že si budete priťahovať do života lepšie možno veci, lepších ľudí, situácie. Dobre, aj vy možno, keď to hneď len bude o tom, že niečo pekné pre vás si pritiahnete, tak áno. Milujte bez obav, to znamená do budúcna, že sa nemáte nechať ovplyvniť nejakými špatnými skúsenostiami, ale v budúcnosti proste fakt milovať bez obav, lebo niekde tam môže byť niekto, s kým to bude to práve orechové. Takže balíček číslo 2 bolo mi potešením a počujeme sa zase na budúce. Majte sa krásne.